Nihao, dneska som si pre vás pripravil tutoriál, ako vytvoriť dielo. Takto približne vyzerá a tu som si pre vás urobil stenu, že to aj funguje. Funguje to na takom princípe, že tu nadáme redstone torch, toto sa zapálí, potom tu hodíme TNTčko, ktoré vystrelí napríklad do steny. Počkáme si pár sekúnd, dáme to tu. Ako vidíte, mne to skoro preletelo, takže má to veľkú silu a ďaleko to dojde. Teraz vám ukážem, ako to urobiť. Takže potrebujeme TNT, redstone torch, redstone, obsidian, schodík zo skaly, vedro s vodou. A to nemusíme, keď nechceme robiť stenu. Takže si urobíme takto 6. Tak. A ešte tak. A dáme si tú vodu. Ona sa nám takto rozleje. A tu musíme dať schodík zo skaly. Po obvode dáme redstone, ale tu na posledný už nie. Dáme si TNT. Jednoducho to ako tam zapálime, počkáme 2-3 sekundy, dáme. Ako vidíte, vystrelilo to a má to celkom dobrú vzdialenosť. Dobre, takže tento tutoriál bol, ako vyrobiť dielo. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, like a tak ďalej, proste odber. Ak sa vám to nepáčilo, dajte koment, budem sa vám snažiť odpísať. No, to bolo pre dnešok všetko, takže dovidenia.